Simba a spievajúce jaskyne. Pieseň o dobrodružstve Simby, odvážnej mladej levíce. Zábavná, velobická, magická, odvážna, úvod tisnúca a zvedavá. Mäkké ozveny z jaskyne, kvapky vody, jemné húčanie. Simba skákala cez rozsiahle polia, so Zuzu a tikom po jej boku. Počuli melódiu, ktorá sa vznášala vzduchom. Kto tam spieva? Odkiaľ? Verš i tajomstvo melódie. Hory hučali, kamene cinkali, jaskyne začali ticho spievať. Simba sa zasmiala. Och, aký zvuk! Poďme nájsť kúzlo pod zemou. Blížili sa dnu, srdcia sa im rozžiarili, ich oči žiarili čistou radosťou. Simba, prískumníčka, poďme spievať spolu. Sleduj ozvenu, to je pieseň prírody, s odvážnym srdcom a vernými priateľmi. Dobrodružstvo nás volá, ty a ja. Záblesk ozveny, steny sa rozžiarili zlatými lúčmi, žiarili ako ich najdivokejšie sny. Rodina netopierov začala vravieť: vítajte, priatelia, pri našom spievajúcom bubne. Simba tlieskala tlapkami z radosti, táto hudba je kúzlo v mojich ušiach, melódia tímovej práce. Tlesk, nech rytmus znie, smiejme sa a spievajme po džunglovom spôsobe. Keď sa srdcia spoja a hlasy sa zmiešajú, pieseň priateľstva nikdy nekončí. Most, strašidelný moment, ale jaskyňa začala triasť, kamene sa valili, to je zemetrasenie. Simba zakričala: zostaňme spolu, budeme v bezpečí, ak budeme múdri. Rýchlo ich viedla von s jej labkami, rýchlo premýšľala a pohybovala sa obratne. Verš 3, pieseň sa vracia, zem sa upokojila, vzduch sa stal sladký, melódia stúpla, pokojná a čistá. Netopiere spievali vďaku, zachránili ste deň. Simba sa usmiala, to je odvážna cesta. Záverečný refrén, lekcia z jaskyň. Simba srdce je také pravdivé, ukazuje, čo môže urobiť láskavosť a odvaha. Keď pomáhame a spievame s radosťou, svet znie jasnejšie, blízko aj ďaleko, jemné a šťastné. Keď hviezdy žiarili na oblohe, Simba zývala so spalými očami. Každá pieseň má v sebe lásku a priateľstvo ju robí silnejšou.